Boh ťa chce silným. Boh ťa chce zdravým, spokojným, šťastným a aj bohatým. Tak sa už zdvihni zo zeme egoizmu a začni veriť Božej prozreteľnosti. A čo na to treba? Len odvahu. A ak si rozdelíš slovo odvaha, pochopíš, že je to od a váha. Ak si začneš vážiť Boha v tvojom srdci, všetko bude ľahšie, jednoduchšie a rýchlejšie. Tak čo, rozbehneš tento deň a rozbehneš svoj život už naplno. Veríš vo váhu Boha v tebe.